Čiže ta kolegyně, která nemůže rozpohybovat video, zatím teda technicky. By mohlo být na závěr. Dobrý deň, vážení dámy, vážení páni. Dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Tomáš Milweber a pôsobím na katedre telesnej histórie a životu Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Adamoviča v Banskej Bystrici ako teda interný doktorant. Názov môjho dnešného príspevku je Zmeny hierarchii záujmov detí v mladšom školskom veku vplyvom teda intervenčného atletického programu. Budem sa teda snažiť tesnať do tých 15 minút, s tým, že nebudem sa zaoberať nejakými teoretickými východiskami, ale keď by som možno prešiel k cieľu tejto práce alebo tohto výskumu, ktorým teda bolo porovnať preferencie pohybových a teda športových aktivít a teda aj všeobecnú zmenu hierarchii záujmov detí v mladšom školskom veku, aplikovaní teda nami navrhovaného atletického programu. Čo sa týka všeobecnej hierarchie záujmov, tak táto sa vo všeobecnosti používa trošku samozrejme starších detí, ale my sme sa snažili to aplikovať na takúto vekovú skupinu. Zvolili sme si názvu výskumu 3 hypotézy, kde sme teda predpokladali, že atletických družov od 8 mesiacov očakávame, že teda v experimentálnom súbore nastane teda zmena vo všeobecnej hierarchii záujmov v prospech športovej oblasti. Ďalej sme predpokladali a očakávali, že u dievčat bude tento pohybový program patriť viac preferovaný ako u chlapcov. A čo sa týka kontrolného súboru, tam sme neočakávali nejaké pozitívne zmeny v hierarchii záujmov v prospech teda športovej oblasti. Ako som už spomínal, mali sme dva súbory, kedy teda náš experimentálny súbor predstavoval 22 probandov, 10 chlapcov a 12 dievčat, vo veku 6 až 7 rokov. Kontrolnú skupinu predstavovali rovnaké deti vo veku 6 až 7 rokov, 12 chlapcov a 14 dievčat. Ešte predtým by som spomenul, že tieto všetky deti nevykonávali žiadnu pohybovú aktivitu ani žiadne programy okrem nášho. Čo sa týka teda experimentálnej skupiny, tak tá vykonávala priamo len tento náš program. Kontrolná skupina nevykonávala žiadnu inú pohybovú aktivitu. Náš teda čas sledovania trval 8 mesiacov, v ktorom sme teda aplikovali tento program na experimentálnu skupinu. V našom prípade sme sa teda snažili využívať atletické cvičenia pomocou rôznych hier, závodnou formou, rovnako zapájať ich do prírodného prostredia, využívanie rozličných prírodných prekážok a teda pobytu prevažne v prírode, kedy teda sme sa snažili rozvieť hlavne upevniť u nich záujem o pohybovú aktivitu a teda celkový záujem o pohyb. Za toto celkové obdobie absolvovali 51 týchto tréningov, by som to nazval, ktoré teda trvali 2 týždne, rozsahu za tých 60 minút, kedy teda ten pomer všeobecnej a špeciálnej aktivity bol teda približne 80-20%, teda väčšinou to bola tá všeobecná aktivita, ktorá teda u detí je veľmi dôležitá, aby teda bola primeraná, aby teda bola aplikovaná hravou a zábavnou formou. Na zistenie všeobecnej hierarchie záujmov sme teda použili modifikovaný test hierarchie záujmov, ktorý teda, ako som už spomínal, využíva sa prevažne u starších žiakov alebo teda u starších detí. Modifikovali sme ho teda v spolupráci s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Banskej Bystrici, kedy teda bol prispôsobený presne danému veku a teda obsahoval prevažne detské motívy, aby deti výrazne pochopili a boli schopné absolvovať tento dotazník, ktorý teda pozostával z 15 otázok, keď teda každé 3 boli zamerané
štatistiky. Čo sa týka športovej oblasti, v experimentálnom súbore sme zaznamenali medzi vstupom a výstupom, teda počas tohto obdobia, nárast záujmu o športovú oblasť, kedy teda na začiatku ten záujem bol 78% a na konci obdobia záujem o šport alebo teda o pohybovú aktivitu vzrástol na 90 až 90%. V kontrolnom súbore v danom prípade nastal mierny pokles v oblasti športovej, alebo teda záujem o šport, o športovú oblasť zhruba o 2%. Čo sa týka prírodnej oblasti, vzhľadom tomu, že väčšinou tieto aktivity prebiehali v prírodnom prostredí, teda sme to určite miere očakávali, že práve v experimentálnom súbore nastane nárast záujmu teda o prírodnú oblasť, tak sa aj stalo. Zhruba nastal nárast medzi vstupom a výstupom zhruba 6%, kedy v kontrolnom súbore nastala istá stagnácia, ale respektíve mierny pokles záujem o prírodnú oblasť. Podobnou hierarchiou záujmov sa zaoberala aj Švachova 2013, ktorá v danej oblasti zaznamenala pokles prírodnej oblasti, avšak to mohlo byť spôsobené z dôvodu, že väčšinou jej program bol vykonávaný len teda v interiérových podmienkach, teda deti nemali žiadny prístup k vonkajším podmienkam a k využívaniu prírodného prostredia, teda tam sa znížil ten záujem o prírodnú oblasť, kde teda v našom prípade nastal mierny nárast. Čo sa týka umeleckej oblasti, tam sme v našom súbore zaznamenali mierny pokles zhruba 5%, konkrétne nastal mierny nárast, čo sa týka umeleckej oblasti, ale to v našom prípade na nej postavalo prírodnej ani pohybovej oblasti, to nejako výrazne dôležité. Keď sme očakávali výrazné zmeny, tak to bola práve voľnočasová oblasť, kedy sme výrazne predpokladali, že práve v kontrolnom súbore že deti sa nevenujú žiadnej pohybovej aktivite ani žiadnym prírodným aktivitám, ale nastane práve nárast tejto voľnočasovej oblasti s tým, že dnešná doba informatizácie prispieva výrazne vyššiemu úbytku týchto aktivít, čiže presne tak sa aj stalo, kedy teda v kontrolnom súbore nastal nárast voľnočasovej oblasti až o teda 7%. V experimentálnej skupine nastal mierny pokles teda voľnočasovej aktivity, teda samozrejme okrem športovej a teda prírodnej oblasti. Čo sa týka intelektuálnej oblasti, tam v obidvoch súboroch nastal nárast záujmu o danú oblasť, teda rovnako aj v experimentálnom aj kontrolnom súbore, minimálne však nárast. Čo sa týka záverov, tak ako sme aj predpokladali, v podstate experimentálny súbor z hľadiska prírodnej oblasti zaznamenal záujem 78,79% pri vstupnom meraní. Po aplikovaní daného programu vzrástol záujem o športovú oblasť na úroveň 90,15%. Čo sa týka preferencií medzi dievčatami a chlapcami, tak ako sme zase predpokladali, u dievčat bol tento program viac preferovaný ako u chlapcov, s tým, že viac menej sme vychádzali z predpokladu z jedného výskumu, ktorý sa realizoval vlastne v celom Banskobystrickom kraji, kedy je zjavné, že chlapci preferujú iné pohybové aktivity alebo teda iné športové aktivity ako dievčatá, takýto pomer nastal. Čo sa týka kontrolného súboru, ako sme predpokladali, nenastali žiadne pozitívne zmeny vzhľadom pohybovej a športovej aktivite, práve naopak. Vo výstupnom meraní sme zaznamenali pokles záujmu o športovú aktivitu, celkovej hierarchii záujmov. Ďakujem.